A na to, keby bola kľúčka dlhšia, tak samozrejme to uviažať potom, keď to viete, lepšie sa... 240. Lepšie sa, no lepšie sa bude ísť dotiaľ to ešte lepšie sa. Ale toto Peťo vyleze. Tak, široký ladík. Cukríček. Bývak sme si spravili. No, toto musíme doviesť. Tam máme Abalaka, motherfucker.